Ahoj, volám sa Petra, som creepy hippie, fantazáčka a dvojnásobná nominantka na novinárskú cenu. Chcela by som ťa preto naučiť, ako písať aktivistický článok. Dobre, viem, čo som hovorila v minulom videu, ale OMD sa mi nedávno ozvalo so žiadosťou, či nenapíšem ďalší aktivistický článok na ich web osobnaasistencia.sk. Keďže viem, že oni vždy tieto materiály používajú na reálnu zmenu Slovenska, tak som ich žiadosť veľmi rada prijala. K tomu mi vždy dôstojne a ochotne pomáhajú, napríklad tento rok mi preplatia novú batériu do dýchacieho prístroja a takisto ja pre nich veľmi rada píšem. Rozhodla som sa pre teba teda zdokumentovať svoj proces písania takého článku a zložiť z neho takú prednášku, pretože počas toho, ako som písala blog Životvorné SMAG, tak mi mnohí ľudia písali, že aj oni by chceli robiť taký aktivistický obsah, ale nevedia ako na to. A presne im by som chcela poskytnúť takéto informácie, pretože sama som si veľmi zápasila. Takže predtým, ako začneme písať aktivistický článok, potrebujeme si zapamätať dve veci. Áno, je desivé písať aktivistické texty, akékoľvek články s dôležitou pointou, ktoré majú meniť pohľad ľudí na svet, brániť práva a dôstojnosť. To ale neznamená, že by sme sa týmto mali dať zastaviť. Ak nechceme žiť v spoločnosti, ktorá má životy ničiace predsudky, tak sa musíme odhodlať niečo s tým sami spraviť. Kedykoľvek máš počas písania teda myšlienku, že možno by som to nemal povedať, to nebude niečo, s čím sa nemenšinoví ľudia stotožnia, tak kašli na takéto strachy, dobre? Všetko ťa to zabrždí pred tým, aby si napísal podstatný článok. A druhá vec, áno, ľudia sa budú ohľadzovať voči tomu, čo si napísal, nebudú s tebou vo všetkom súhlasiť. Ale ak nie sú súčasťou tvojej menšiny alebo neprežívajú problematiku, o ktorej si prehováraš, tak do toho nemajú čo kecať. Ak naopak sú súčasťou tvojej menšiny, vždy stojí za to zamyslieť sa nad tým, ale zároveň, ak ty nejakým spôsobom silno cítiš, že takto to funguje, toto je tvoja pravda, tak to nemeň. Iba v prípade, že by tvoje slova niekoho z tvojej alebo inej menšiny poškodzovali. Výnimkou je možnosť, ak argumentuješ proti niečomu, čo je vedecky dokázané a nejaký znalec ti tvoj argument vyvráti. V tomto prípade nie si aktivista, ale dezolát a mal by si mlčať. Takže ideme písať. Keď ideš písať aktivistický článok, osnova je nevyhnutná, pretože nechceš zabudnúť na nejakú dôležitú informáciu, ktorú chceš podať svojim čitateľom. Ako môžeš vidieť tu, k tomuto článku som si napísala veľmi jednoduchú osnovu, ktorá obsahuje slova alebo slovné spojenia, a to z dôvodu, že som o daných problematikách už mnohokrát písala, vyjadrovala sa o nich, viem presne, ako ich sformulovať a čo k nim povedať. Ak som ale preberala problematiku, s ktorou som nemala toľko skúseností alebo bola o mnoho komplikovanejšia, tak som si do osnovy pokojne napísala celé vety alebo aj odseky, ktoré boli plné daných informácií a dát, ktoré musel článok obsahovať. Najdôležitejší je pre mňa v osnove ale uhol pohľadu. Uhol pohľadu musí zodpovedať otázku, či je tento článok originálny. Keby niekto iný napísal článok na rovnakú tému, prečo bude ten tvoj článok iný? Uhol pohľadu si zvyknem definovať celou vetou alebo nejakým konkrétnym zaujímavým slovným spojením.
Ja som si v tomto prípade zvolila slovenské príslovie podaj prst, schvatne ti celú ruku. Väčšina ľudí by si ho totiž nespojila s niečím ako pomocou ľuďom s postihnutím. Zároveň ale vyjadruje problematiku, ktorú tu chcem preberať a pomôže mi uzatvoriť kruh v úvode a závere. Keď si určíš uhol pohľadu, nezabudni sa ho držať počas celého článku, iba že by si ho chcel použiť ako konkrétny prostriedok určitej časti toho článku. To je tiež v pohode. A teda ideme písať prvý draft, čo je prvá verzia tohto textu. Upozorňujem, že prvý draft je škaredý, nemá vyciverenú štilistiku, často ani gramatiku. Nikomu ho neplánuješ ukazovať. Mnohí autori, ktorí mi posielali svoje články na kontrolu, urobili presne túto chybu, že napísali prvý draft a mysleli si, že opraším si ručičky a mám hotovo. Nie je to v žiadnom prípade tak. Prvý draft slúži iba na to, aby si do textu natrieskal každú informáciu, ktorú potrebuješ v článku podať čitateľovi, nech je akokoľvek škaredo napísaná. Čiže si napíšme úvod. Úvod považujem za prvý odsek, dajme si 3 až 5 riadkov. V nich musíš veľmi stručne predostrieť problém, ktorý týmto článkom buď vysvetlíš alebo hneď aj vyriešiš. Ideálne je, ak do ňoho pridáš aj niečo, čo človeka, ktorý sa v tejto problematike nevyzná, šokuje. Ja veľmi často, ako aj tu, poskytnem citát, ktorý mi rozprávajú anglisti bežne na ulici. A zároveň im musíš v úvode poskytnúť prísľub. Prísľub môže byť aj priamo povedaný, aj nepovedaný, ale vždy musí byť splnený. Ja im tu sľubujem, že im predostriem, ako mi osobná asistencia zmenila život, ale zároveň nevyjadrene im to sľubujem, že im dám nahliadnúť do svojho života, že im dám nové informácie, o ktorých doposiaľ nevedeli. Teraz píšeme jadro článku. Opäť, tu sa sústredím priamo na obsah, pretože obsah v konkrétnom formáte článku nesmiem obetovať ničomu inému. Ide tu o podávanie informácií od teba čitateľovi. Aby som sa nezdržiavala a nezabúdala na obsah a informácie, si plním tento text zátvorkami typu tu daj niečo vtipné. Tu by sa mi hodilo prirovnanie. Sem dám ďalšie príklady, ktoré si dohľadám alebo nad nimi porozmýšľam. Pravdepodobne najdôležitejšou časťou tvojho článku je záver. V tomto prípade si vždy musíš predstaviť, že čitateľ má pamäť akváriové rybky a zapamätá si iba pár posledných viet. Najnajvyš 2-3 posledné odseky, ale viac nie. Záver preto potrebuje údernú bodku. Môžeš čitateľovi zhrnúť tvoju myšlienku, ktorú považuješ za zďaleka najdôležitejšiu v celom článku. Ja často v tomto prípade používam správanie, aké chcem, aby naďalej čitatelia praktikovali, alebo im môžeš predložiť otázku, nad ktorou chceš, aby sa naďalej a dlhodobo zamýšľali. Keďže potrebuješ tento priestor využiť maximálne efektívne, tak sa neboj záver aj niekoľkokrát upravovať edite. Ja som tu teda zvýraznila nezmyselnosť toho, ako fungujú dávky na osobnú asistenciu na Slovensku. A takisto som zopakovala dôležitosť osobnej asistencie pre človeka s postihnutím. Následne ideme editovať. Podľa toho, aký je tvoj proces a časové podmienky každodenného života, odporúča sa dať si medzi prvým draftom a editom nejaký čas, aby si sa na to pozeral tzv. Čerstvými očami a zároveň podľa toho, aké kvalitný máš prvý draft, môžeš urobiť iba jeden edit, alebo 2, 3,
koľko potrebuješ, kým s záverečným textom nebudeš spokojný. Upozorňujem, že editovanie nie je hanba, je to úplne normálny proces každého autora akéhokoľvek textu. Ja momentálne pri článkoch píšem aj 2 edity. Prvý je taký obsahový, druhý je hlavne na kontrolu, gramatiku, štilistiku, detaily. Napríklad ale pri písaní príbehov píšem editov aj 7 až 10. Takže prvý edit nášho článku. Podľa mňa je veľmi dôležité pridať do tohto textu ľudskosť. To znamená, že tam pridáme vtipy, veľmi jednoduché prirovnania, jasne vyjadrené emócie a tak podobne. Niekto totiž nechce čítať Wikipédiu či učebnicu. Ľudí zaujímajú ďalší ľudia. Obsah tohto článku môže byť o menšinách, o ľuďoch, ktorí majú iný život ako čitateľ, tak tým potrebuješ priblížiť seba svoju ľudskosť, ktorá je vyjadre úplne rovnaká ako tá ich. Zároveň ale dbaj na to, aby si žiadny vtip, metaforu a tak podobne neuprednostnil pred obsahom. Obsah je primárny. Takisto vtipy nesmú byť nejakým spôsobom uražlivé voči iným menšinám, iným ľuďom, ktorí prežívajú diskrimináciu. Sám zo seba si srandu robiť môžeš, to majú ľudia radi a ak to máš rád aj ty, tak ešte lepšie. Opäť ale ani do vtipu, ktorý si robíš sám zo seba, nezaťahuj druhých ľudí, pretože oni na takéto veci môžu byť citliví a to neznamená, že sú slabší ako ty, ale proste treba dbať na ich emócie. A čo sa týka metafor, ak si niekedy čítal moju fikciu, tak vieš, ako ja milujem také komplikované, kvetnaté metafory, ale sem to nepatrí. Aj v tomto článku si môžeš všimnúť, že som napísala metaforu so šarkanom, ale je veľmi jednoduchá. Tvoja metafora musí byť pochopiteľná pre povedzme žiakov na prvom stupni základnej školy. V editovaní detailov chceš dosiahnuť to, aby tvoj text bol ľahko čitateľný a zrozumiteľný. Rozsekaj prídlhé vety na viacero krátkych, pretože v takej vete, ktorá má povedzme 3 riadky, sa čitateľ okamžite stráti a vypustí tú informáciu, ktorú si tam chcel podať, alebo sa zasekne v článku a zabudne, čo bolo predtým. Kratšie odseky takisto zrýchlujú a sprehľadňujú celý text. Preto za každým, keď začneš preberať novú tému alebo nový pohľad na nejakú situáciu, tak daj nový odsek. Sústreď sa takisto na výrazy alebo vety, ktoré by mohli byť nepochopené ľuďmi, ktorí sa nevyznajú v tejto problematike. Skús sa vžiť do takého Johna Snowa, ktorý nič nevie. You know nothing, Jon Snow. A čítať si ten článok z jeho pohľadu. Všetko, čo by mohlo byť pochopené dvojzmyselne, inak ako to ty zamýšľaš, okamžite preformuluj. Rozhodne sa nespoliehaj na to, že si ktokoľvek na svete bude čítať myšlenky a pochopí, čo ti chcel vlastne povedať. Nadpisy vnútri článku a titulok vymýšľaš ako úplne posledné. Chceš mi totiž vyjadriť pointy článku, ktoré sa často počas editu zmenia. Nadpis mi teda nehovoríš to, čo si pôvodne zamýšľal, že napíšeš, ale čo naozaj nájdu v tom článku. Tak trošku šokujúcejšie titulky sú žiaľ úspešnejšie ako obyčajná veta bez emócií, ale zároveň, ak píšeš na nejaký seriózny portál, alebo tvoj portál má nejaký seriózny nádych, skôr píš titulky, ktoré naznačia čitateľom, aké informácie ich nájdu. V každom prípade nerob z toho bulvár, pretože podkopeš svoju vlastnú integritu. Keďže tu som dostala zadanie napísať priamo aktivistický článok, ktorým chceme zmeniť systém, tak som sa rozhodla pre jednoduché nadpisy, ktoré hovoria o tom, čo potrebujú a nepotrebujú ľudia s postihnutím. A úplne posledná fáza je meta reading, teda spätná väzba. Som zastancom aj záľahcom
toho, že pravidlá v kreatívnych činnostiach sa môžu porušovať, ale ak by si nemal porušiť jedno jediné pravidlo, tak je to práve počúvanie spätnej väzby. Ja osobne dávam svojej článke prečítať ochotnej kamarátke, ktorá sa vyzná v písaní, je čitateľkou s kvalitnými názormi a verím, že keď je čo zhodiť, tak ma zhodí, keď je čo pochváliť, tak ma pochváli. Ak ale nemáš takého človeka a ideš vydať článok na nejakom portáli, takú istú službu ti môže poskytnúť editor tohto portálu. V každom prípade pamätaj na to, že nie si nejaký nadčlovek a nepíšeš dokonalé články na prvú šupu. Nečasto dostávam spätnú väzbu, typu túto vetu som nepochopila, potrebujem, aby si ju reformulovala, alebo toto slovo sa mi zdá na hrane nevhodnosti, radšej by som ho nahradila. Nie si zlý novinár, ani spisovateľ, ani autor, pretože ti niekto vytkne chybu v tvojom texte. Zlý autor si vtedy, ak si nedáš poradiť, ak nepríjmeš spätnú väzbu, ak sa nad ňou vôbec nezamyslíš, nebodaj ak nezmeníš urážlivé slovo. Ako som hovorila na začiatku tohto videa, existuje jediný prípad, keď by si nemal počúvať spätnú väzbu, a to je vtedy, keď človek, ktorý nie je súčasťou menšiny, ktorú reprezentuješ, ti začne hovoriť, že on nesúhlasí s obsahom tvojho článku. A ak svoj článok plánuješ vydať na akomkoľvek webe, ktorý nie je tvoj vlastný, tak musíš počítať aj s tým, že šéfredaktor má svoju vlastnú víziu toho, ako má znieť tvoj článok, že to sa nesmieš uraziť, ale niečo pozmenia. Ak ti ale šéfredaktori budú chcieť zmeniť obsah tvojho článku, ktorý si písal z osobnej skúsenosti za cieľom urobiť aktivizmus, osvetliť život menšín, potom sa neboj otvoriť diskusiu o tom, čo si ochotný a nie si ochotný obetovať kvôli ich vízii. Ak sa stretni s negatívnou skúsenosťou zo strany šéfredaktorov s tým, že ti nechcú publikovať tvoj autentický názor, tak sa zamyslí nad tým, či je to správny portál pre tvoj obsah. Každý správny aktivista sa žiaľ musí rozhodnúť, kde je jeho hranica toho, čo je schopný obetovať a za čo je ochotný bojovať. A náš článok je hotový. Držím si teda palce pri každom budúcom písaní. Dúfam, že som ti v niečom pomohla. A ak áno, tak budem rada, ak zazdieľaš toto video medzi ľudí, ktorí by tiež chceli tvoriť svoj aktivizmus. Takisto veľmi pomôžeš OMDčko aj mne, ak zazdieľaš môj článok, ktorý som písala počas tejto prednášky. Odkaz som dala do popisu tohto videa. Ak chcete mať ďalšie videá o písaní, dámy na rozdiel od zdravotníkov odber, podporiť ma môžeš na Patreone, kúpomerču na Handecupe a ďalšími spôsobmi v popise videa a na mojom webe petraeller.sk. Maj sa fantasticky a aktivisticky.